Úvod rokovania krajského parlamentu sa nieslo v slávnostnom duchu. Rokovacou sálou zazneli zhudobnené vinše v podaní Harmonikovej akadémie Jozefa Opatovského z Trenčína. Šťastie, zdravie, pokoj, svätý vyšujeme vám. Najprv pánu, hospodáru, potom aj detkám. Zďaleka k vám ideme, novinu vám neseme. Čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. V úvode pracovného programu vzali krajskí poslanci na vedomie správu z kontroly plnenia uznesení prijatých na 7. zasadnutí TSK a schválili jediný návrh na riešenie prebytočného majetku. Ten sa týkal prevodu pozemkov v správe Považsko-Bystrickej nemocnice za viac ako 1 200 000 eur do vlastníctva víťazného uchádzača, ktorý vzišiel z obchodnej verejnej súťaže. Tá cena bola naozaj veľmi vysoká a sme radi teda, že táto cena bude aj zaplatená, je to takmer 200 eur za meter štvorcový a tých 1,2 milióna eur pôjde na kofinancovanie nákupu magnetickej rezonancie nového, úplne nového prístroja v Považsko-Bystrickej nemocnici. Zmluva bola podpísaná pred 2 týždňami a táto magnetická rezonancia v tom novom diagnostickom centre v Považskej Bystrici v nemocnici by mala začať fungovať niekedy budúci rok. V máji. Zastupiteľstvo TSK schvaľovalo aj zmeny vo viacerých všeobecne záväzných nariadeniach, ktorými kraj reagoval na nárast cien potravín, energií, tovarov a služieb v zariadeniach sociálnych služieb, v školských jedálniach, v jazykovej škole a na stredoškolských internátoch. Poslanci schválili navýšenie služieb napríklad za domov sociálnych služieb, špecializované zariadenie, zariadenie podporovaného bývania. Väčšinou na deň sa to podoba, toto navýšenie sa pohybovalo v rozmedzi 1 eura až do 1,60 €, čiže mesačne je to tých 30 až 45 eur, ktoré si vlastne klienti týchto zariadení sociálnych služieb a v týchto službách zaplatia naviac mesačne, čiže je to v tom rozmedzi medzi 30 až 45 eur. Vieme, že dôchodky išli tento rok, sa dvakrát valorizovali a na druhej strane išli naozaj aj náklady na tieto zariadenia sociálnych služieb, pretože aj zamestnanci mali dvakrát valorizované platy a išli hore aj teda niektoré energie. Vo VZN o poskytovaní grantov na podporu environmentálnych projektov na území Trenčianskeho kraja pribudla podmienka, že oprávnený žiadateľ vznikol minimálne 2 roky pred podaním žiadosti o grant. Pri projektoch v rámci oblasti podpory priame aktivity je prijímateľ povinný zabezpečiť udržateľnosť výstupov po dobu 5 rokov. Navýšila sa aj maximálna výška grantu z 2000 eur na 2500 eur na jeden projekt. Viac finančných prostriedkov pôjde aj na podporu tematického zážitkového vzdelávania. Čo sa týka participatívneho komunitného rozpočtu, tak tam som veľmi rád, že teraz už budúci rok budú môcť dávať žiadosti žiadatelia cez elektronický formulár, cez prostredníctvo webovej stránky, bude to zjednodušené, nebude tam musieť byť toľko príloh, bude to sledovateľné a jednoduchšie vyhodnotiteľné. A znižuje sa teda aj rozsah dokladov, ktoré musia navrhovatelia predkladať k danému projektu. Nebudú podporované jednorazové akcie, musí tam byť nejaká určitá udržateľnosť týchto projektov. To isté sme dali takéto podmienky aj do opakovania projektov cez dotačný systém a tiež budú sa to zjednodušiť tieto žiadosti a tieto žiadosti budú môcť byť podávané cez doménu cez elektronickú schránku tu na Trenčianskej župe a tá udržateľnosť toho projektu musí byť tiež minimálne 2 roky. Takmer 1 000 000 eur bude rozdelených do takýchto zaujímavých dotačných schém, o ktoré môžu teda žiadatelia žiadať hneď po 1. januári roku 2024. Tie žiadosti budú musieť byť poskytnuté teda do 31. marca budúceho roka a následne sa teda vyhodnotia a urobí sa poradie tých žiadateľov. V ďalších VZN poslanci schválili vyššie poplatky v jazykových školách a v školských internátoch. Zmena je naviazaná najmä na vysokú infláciu v dôsledku rastúcich cien tovarov. Po druhej úprave rozpočtu na tento rok sa poslanci venovali hlavnému bodu decembrového zasadnutia rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2024 až 2026. Trenčiansky samosprávny kraj plánuje hospodáriť s rozpočtom jednak na strane výdavkov, ale aj na strane príjmov vo výške 256 miliónov eur, čiže je to viac ako
štvrť miliardy eur v roku 2024. Zostavili sme tie náklady tak, aby sme dokončili v prvom rade všetky tie projekty, ktoré sme nedokončili, respektíve nedokončíme do 31. decembra tohto roka. V prvom rade sú to teda eurofondové projekty. Museli sme zapojiť teda aj úverové zdroje budúci rok z úveru rozvojovej banky Rady Európy vo výške takmer 15 miliónov eur, aby sme dokončili tieto projekty. TSK plánuje v budúcom roku využiť investičné prostriedky z plánu obnovy v objeme 5 miliónov eur na rekonštrukciu a debarierizáciu stredných škôl. Medzi školami, do ktorých bude v rámci zníženia energetickej náročnosti kraj investovať, je aj stredná odborná škola v Novákoch. Ďalej chceme z plánu obnovy financovať rekonštrukciu Centra sociálnych služieb Nádej. To je podporované bývanie v časti alebo v obci Stupné. A podali sme ďalšie dva projekty v rámci plánu obnovy cez ministerstvo dopravy na zlepšenie cyklistickej infraštruktúry. Jeden projekt sa týka etapy číslo 4, to je Dubnica Ilava Ladce, Vážske cyklomagistrály, a ďalší projekt sa týka pokračovania Hornonitrianskej cyklomagistrály smerom z Partizánskeho na Zemianske Kostolany, respektíve po Bystričany. V budúci rok, keďže už máme pridelené finančné prostriedky, viac ako 6 miliónov z plánu obnovy, tak chceme pokračovať vo výstavbe tretieho úseku, tretej etapy Vážskej cyklomagistrály Trenčín-Dubnica nad Váhom. Samozrejme, chceme pokračovať aj podpore Európskeho hlavného mesta kultúry, kde teda bolo schválených 800 tisíc ako finančný príspevok do Spoločného kreatívneho inštitútu Trenčín. Mňa veľmi teší, že konečne ku koncu novembra bola schválená štátna pomoc zo strany Európskej komisie na pokračovanie rekvalifikácií baníkov, a nielen baníkov, teda ten projekt bol rozšírený aj na rekvalifikácie zamestnancov teda elektrárne Nováky. A celkovo sa bude jednať teda objeme okolo 700 ľudí, ktorí by mali byť takto rekvalifikovaní. Ten objem finančný je niekde okolo 12 miliónov eur. Župa vyčlenila na budúci rok na opravu ciest 2. a 3. triedy v okresoch Trenčianskeho kraja približne 7 miliónov eur a ďalší milión dostane správa ciest na nákup techniky. Na prímeskú autobusovú dopravu na rok 2024 vyčlenili poslanci 32,5 milióna eur pre oboch autodopravcov. Poslanci schválili prvýkrát v histórii žiadosť o finančné príspevky zo štátneho fondu rozvoja bývania. Viete, že mesta a obce žiadajú tieto finančné prostriedky už niekoľko rokov na výstavbu nájomných bytov v týchto mestách a obciach, a prvýkrát teda župa žiada finančné prostriedky na zníženie energetickej náročnosti a rekonštrukciu zariadení sociálnych služieb, v tomto prípade zariadenie sociálnych služieb na Ledníckych Rovniach. Je to v hodnote 1,55 milióna eur z DPH, je to už vysúťažené tam predoplatné stavebné povolenie. Po schválení vlastne zastupiteľstvom dnes sa skompletuje celá žiadosť a podá sa na financovanie zo štátneho fondu rozvoja bývania. Je to úver s 1% úrokovou sadzbou na obdobie 25 rokov. Ak sa nám tento projekt bude páčiť, bude fungovať, tak potom by sme chceli štátny fond rozvoja bývania použiť aj napríklad na ubytovne, ktoré sú pri našich nemocniciach, a zrekonštruovať tieto ubytovne pre sestry, prípadne pre ďalší zdravotnícky personál, ktorý by mohol prísť slúžiť práve do týchto našich troch nemocníc, a prípadne to budú aj ďalšie zariadenia sociálnych služieb s kapacitou. Je tam obmedzenie iba do 40 klientov. Po pracovnej časti programu bola slávnostne odhalená pamätná tabuľa pri príležitosti 30. výročia samostatnej Slovenskej republiky, ktorá nájde svoje dôstojné miesto pred budovou župného úradu.